Predstavujeme účastníkov prvého behu od 8. po prvú dráhu. A v jednotke člen Baníka Prievidza Nathanael Šebest. Tak napokon 8 bežcov. Čas pod 2 minúty má zabehnutý Pavol Melo. Osemstovka sa nebeží na rozbehy, to znamená, že sa zoradia potom na konci všetkých troch behov výsledné časy do konečného poradia. Pavol Melo má šancu umiestniť sa medzi najlepšími, jeho osobný rekord je 1:58.19. V tejto sezóne najlepšie 2 minúty 1,93 sekundy. Samozrejme závisí od toho, ako sa mu podarí udržať tempo. Kamil Královič na vedúcej pozícii. Ale to rozhodujúce sa bude diať teraz v tom druhom okruhu. David Bíroš tam číha na svoju príležitosť. Zatiaľ to najlepšie vyzerá pre Kamila Královiča zo stavbára Nitra, ktorý sa ešte odpútava od svojich súperov na protiľahlej rovinke. Zo Slavie UK Bratislava Pavol Melo teraz nastupuje, nechal si tam dostatok priestoru, aby mal odložených pomerne veľa síl na záver, lenže v tomto prípade nie ide len o víťazstvo, ale ide aj o dosiahnutý čas. Pavol Melo v týchto chvíľach už v cieľovej rovinke na prvom mieste. Královič ostáva napriek tomu statočnému boju na tretej pozícii a Pavol Melo posledné metre ešte musí udržať svoju prvú priečku. Napokon sa mu to podarí za 2:02.77 neoficiálne. Bol to taký profesorský beh z jeho pohľadu, pretože prvých 600 metrov si doprial komotnejšie tempo a potom 57 neoficiálne.